Ja som išiel do Spišskej Novej Vsi preto, lebo keď sa dokončoval tento priestor, tak ja som mal vtedy momentálne povinnosti, hlavne som sa zaoberal rozpočtom, ale hovoril som si, že keď pôjdem na budúce na východ, tak sa tu určite zastavím. Pán minister má velikánsku zásluhu na tom, že presvedčil celú vládu, ktorá nám na výjazdovom zasadnutí schválila dotáciu 2,5 milióna na to, aby sme mohli toto štvrté podlažie dobudovať. Keď som tu prvýkrát prišiel, bolo to v podstate len zosanovaná strecha, nič tu dokopy nebolo. Dnes tu vidíme nádherné priestory, ja som bol aj v izbe sa pozrieť, sú tu priestory, kde sa klienti môžu napríklad kúpať a podobne, zdvíhacie zariadenia, sú tu komunikačné zariadenia na to, aby klienti mohli komunikovať s personálom a skutočne toto ubytovanie je hotelového typu, mne sa to veľmi páčilo a ďakujem všetkým tým ľuďom, ktorí prispeli k tomu, aby sa toto zariadenie dokončilo. Samozrejme, veľká vďaka aj pánu primátorovi za podporu a ja sa sem budem veľmi rád vrácať aj na budúce. A zároveň chcem poďakovať možno vopred, ale zajtra ide v Trebišove pán minister do vlády s návrhom schváliť nám ďalších 100 000 na zariadenie interiéru na vedľajší dom dôchodcov, ktorý stávame v tesnej blízkosti tohto domu. Nakoľko celá suma sa nedá vyčleniť z plánu obnovy, takže pomôžeme opäť takto. Pevne verím, že obyvatelia Spišskej Novej Vsi to ocenia.